Mali by mať podľa vás malé deti prístup k pomôckam pre dospelých, ktoré patria iba do spálne? Ja som presvedčený, že nie. A viete, že vďaka našej Zuzke Krajčovičovej a aktivistovi Rudovi Olachovi stiahli z Auparku vibrátory? Herňa pre deti, kde deti čo môžu hádzať na koše, získavať nejaké body a potom za tie body si oni tie body vymeniajú za nejaké hračky a tak ďalej. No a v Auparku to dokážu vymeniť za vibrátor, nejaké vibračné vajíčko alebo nejaký stimulátor klitorisu. To sme sa naozaj zbláznili, že v herni, kde majú prístup aj deti, si vyhraté tikety môžete vymeniť za vibrátor. Herňa je pritom voľne prístupná aj malým deťom. Toto je jednoducho cez čiaru. Preto Zuzka Krajčovičová na tento problém nielen upozornila, ale aj okamžite konala. Napísala oficiálny mail vedeniu Auparku a upozornila ich, že takéto výrobky do spální nepatria do herní pre deti. A výsledok? Oplatí sa ozvať a možno aj trošku sťažovať, keď je treba. Ako sa môžete pozrieť, vo vitríne sa už vibrátory nenachádzajú. Vedenie Auparku situáciu preverilo a uznalo, že vyhrať vibrátor v detskej herni nie je normálne. Zaviedli aj prísnejšie interné pravidlá, aby sa niečo podobné už neopakovalo. My nezatvárame oči pred takýmito dôležitými vecami. Budúcnosť a výchova našich detí sú pre nás najdôležitejšou vecou. Budeme naše deti naďalej chrániť, ich bezpečie aj výchovu. Čo si myslíte vy? Patria takéto sexuálne pomôcky do detských herní?